Volejbalisti Červenej hviezdy Bratislava na vzdialenejšej strane dvorca v stretnutí so Škodou České Budějovice sobotnejší výkon proti odolenej Vode nezopakovali. Najmä v prvom sete mali slabší príjem i málo účinné bloky a tak ho hostia vyhrali 15-10. Postupne sa však práve v týchto dvoch činnostiach zlepšili a to sa odrazilo v celkovom priebehu. Druhý set Červená hviezda vyhrala 15-6, tretí 20-18, keď musela odvracať 5 set bolov súpera. Posledný štvrtý už bol ľahkou záležitosťou Bratislavčanov. Vyhrali ho hladko 15-4 a tým aj celé stretnutie 3-1. Ano, tady ještě jednou potvrzujeme výsledek Červená hvězda Bratislava, České Budějovice 3-1. Druhý dnešní výsledek druhého kola nejvyšší volejbalové soutěže mužů UK Bratislava Odolina Voda 1-3. Stejná soutěž žen NHKG Ostrava UK Bratislava 1-3, Olomouc ČH Bratislava 3-0 a Liberec Slavia 3-2.